Zváračku od Kovaxu po celý čas skladujem v mojej skromnej, studenej a zároveň v lete veľmi horúcej dielni, kde je vysoká prášnosť, ale aj veľká vlhkosť, pretože na strope sa vyzráža kondens, ktorý následne padá. Zváračka je preto zakrytá igelitom, aby to neublížilo elektronike. Odzváral som s ňou do 15 kg prídavného materiálu. Viem, že to nie je veľa, ale za 2 roky som mal možnosť odkúšať až 34 rôznych zváračiek, na ktoré recenzie nájdeš hore v karte, preto som vždy využíval na svoje projekty tú zváračku, ktorú som aktuálne recenzoval. Takže dnes sa pozrieme na to, ako som s ňou spokojný po 2 rokoch používania. Odolnosť zatiaľ môžem hodnotiť ako výbornú, pretože prežila extrémne podmienky. A taktiež dnešné video budem smerovať aj pre tých začiatočníkov, ktorí sa odhodlávajú zvárať metodou Mi'kmaq na invertorovej zváračke. Takže si to rovno ukážeme na Kovaxe Genmig 220, s ktorou som sa ja učil zvárať v režime Mi'kmaq. Takže poďme na to. Pri zváraní je potrebné dbať na bezpečnosť, chrániť sa pred popálením, nehorľavým oblečením, zváračskými rukavicami alebo koženou zástierou. Nie len pred mechanickým popálením, ale hlavne pred silným ultrafialovým žiarením, ktoré je mimoriadne nebezpečné pre pokožku. Mimoriadne dbať na ochranu zraku kvalitnou zváračskou kuklou. A pre maximálnu bezpečnosť použiť zváračskú kuklu s filtráciou pre ochranu dýchacích ciest. Metódy MIG a MAG oddeluje iba použitie plynu, zo pár drobných komponentov a samozrejme drobné nastavenie stroja, kde pre metódu MIG je potrebné mať inertné plyny ako argón a využíva sa pre zváranie hliníka. Metóda MAG používa aktívne plyny, či už COčko alebo zmesné, dvoj- alebo trojzložkové, pre zváranie ocele alebo nehrdzavejúcej ocele. No a taktiež je potrebné mať zo pár drobných komponentov pre uvedenie zváračky do prevádzky. Osadíme prídavný materiál s priemerom 0,8 mm G3S1 na cievke D200 do 5 kg. Kontrola vodiacej kladky pre podávanie prídavného materiálu 0,8 mm. Zdeformovanú časť prídavného materiálu odsvaknúť a zabrusiť hrot, aby z vnútornej strany nepoškodzoval bowden a už len osadiť na otvor. Dôležité je aj nastavenie prítlaku vodiacej kladky tak, aby prídavný materiál podávala plynule. Je potrebné použiť aj správny prievlak s priemerom 0,8 mm. Po zapnutí stroja už len cez mikrospínač vysunieme prídavný materiál. Ďalej pripojím redukčný ventil mini pre aktívny plyn CO2. Dôležité aj správne spustenie a tiež nastavenie redukčného ventilu, kde prvý sa otvára ventil na fľaši, následne ventil na regulačnom ventile, kde nastavíme prietok na 8 litrov. Zodpovedá to 10 násobku priemeru prídavného materiálu, v tomto prípade je to 0,8, takže prietok by mal byť nastavený na 8 litrov počas zvárania. A ako posledné napojíme kliešte pre uzemnenie. Dôležitá je aj príprava materiálu, preto je potrebné vždycky oceľ, ktorú idete zvárať, odmastniť, pretože z výroby jaklové profily chodia veľmi mastné,
bežným technickým benzínom vyčistiť miesto aspoň to, kde sa bude zvárať. Ak je materiál už skorodovaný, je potrebné použiť bežný brusný kotúč. Alebo v prípade zvárania dvoch hrubých materiálov urobiť úkos. Určite je dobré použiť aj nejakú tú chémiu ako separačný sprej pre hubicu, aby sa nám guľôčky nelepili dovnútra. Pri metóde Mi'kmaq je potrebné vždycky dbať na smer zvárania. Teda kúpeľ je potrebné vždycky tlačiť z pravej do ľavej strany, vždycky v rovnakej vzdialenosti. Horák od materiálu, aby sa neznižovali ampére, znamená to, že hubica by mala byť čo najbližšie k materiálu a následne plynulým a hladkým pohybom viesť horák do kúpeľa. Existuje ale niekoľko metód, ako horák viesť z pravej do ľavej strany. Niekto uprednostňuje spôsob, že horák kmitavým pohybom hore ale dole presúva na druhú stranu zvaru. Niekto prechádza z pravej do ľavej strany, iný zase horákom jemne krúži a tým sa vytvára rôzna kresba. Ja volím práve plynulé držanie a pevné držanie horáku s posúvaním z pravej do ľavej strany bez kmitania, približené čo najbližšie k obrobku a tým sa mi darí robiť pohľadovo pekné, hladké zvary, taktiež bez roztreku. Po zapnutí tlačítkom pre zmenu metódy navolíme správny priemer prídavného materiálu v režime Synergia 0,8. Je možné zvárať od 20 až do 200 A. Nastavím napríklad 100 A v režime dvojtakt pre horák. Ďalej pokračujem režimom štvortakt pre horák. Ďalej si ukážeme, ako vyladiť zváračku napríklad na 100 A v rôznom korekčnom nastavení od 17 až po 21 V. Máme tu 3 tupé zvary rovnako na 100 A v rôznom korekčnom nastavení od 17 V, kde zvar je iba nalepený. Na 19 je už aj mierne roztiahnutý do šírky. Na 21 V je najlepšie roztiahnutý do šírky, znamená to teda najlepší prievar. A zároveň môžete sledovať, že tu nie je roztrek, pretože rozdiel v korekcii sú iba 4 V. Pre zváranie tenkých plechov nastavujem 35 A. Budem zvárať veľmi tenučký plech do hrúbky materiálu 1 mm. Zváranie tenkého materiálu dopadlo podľa očakávania, bez prepalovania a s prievarom takmer po celej dĺžke zvaru. Pri nastavení 43 A budem v opakovanej frekvencii bodovať tenký plech.
Myslím, že zváračka rovnako dobre zvláda opakované bodovanie tenkého plechu s krásnym prievarom. Pri nastavení 146 amperov budem zvárať materiál o hrúbke 5 mm. Zvar s úkosom na hrúbke materiálu 5 mm je krásne rovný, nie je vypuklý. Z druhej strany je taktiež vidieť krásny prievar. Kútový zvar na hrúbke materiálu 5 mm s čistým COčkom vôbec nie je zlý, je to len minimálny roztrek. No a z druhej strany budem kúťak zvárať na rovnakom nastavení, ale so zmesným plynom značky Air Product. No a zvar na dvojzložke pri rovnakom nastavení je úplne iný level. Je vidieť, že plyny zváranie ťahajú na úplne iné výsledky. Pre zváranie s prídavným materiálom 1 mm zmeníme synergický režim pre jednotku prídavný materiál. Teraz nastavím 200 amperov. Tu je ale malý trik, ako sa dostať z voltážov na viac ako 25 V. Zistil som, že ak jednoducho ampere zmením na minimum a následne voltáž na maximum, opakovane zmením ampere a dostanem zo zváračky až 27 V. Takže budem zvárať materiál o hrúbke 10 mm na maximum 200 amperov a pokúsim sa zváračku dostať do sprchového procesu, preto som nahodil plyn Ferromax 7, ktorý obsahuje 2,5% kyslíka. No a výsledok zvaru na 200 amperov s trojzložkovým plynom je jednoducho geniálny. Je to krásny, čistý zvar bez akéhokoľvek roztreku. Proste nádhera. Tu je vidieť, že na lacnej zváračke sa pomocou samozrejme trošku drahších plynov dá zváračka na sieti 230 V dostať jednoducho do sprchového procesu.
Tak si to poďme zhrnúť. Zváranie v metóde Mi'kmaq nie je žiadna raketová veda. Stačí dodržať pár pravidiel, byť trošku vytrvalý, natrénovať si určité zvary na rôznych hrúbkach materiálov a už bežný začiatočník dokáže zvárať pevné a pohľadovo pekné zvary, či už s čistým CO-čkom alebo so zmesnými plynmi. Tie ťahajú zváranie na úplne iný level, to sme mohli vidieť. No a dúfam, že vám moje rady pomohli, ako tak sám sa ešte musím zdokonalovať v zváraní metodou Mi'kmaq, pretože stúpačku zatiaľ absolútne neviem. Musím sa ju naučiť, aby som mohol znova obohatiť môj kanál o nové polohy zvárania. A ja dúfam, že sa vám dnešné inštruktážne video páčilo. Tým začiatočník dúfam, že bude nápomocné. Ak áno, napíšte mi to dole do komentáru. A jediné, čo by som tejto zváračke za 2,5 roka mohol asi tak vytknúť, je, že bočný kryt, ak sa použije cievka možno aj iného výrobcu, niekedy škrie. A taktiež, že v synergickom režime tie jednotky neskáču po jednotkách, ale skáču tak po zhruba 5-6 amperov. A teda to nastavenie nie je úplne ideálne. No a ja dúfam, že sa vám dnešné inštruktážne video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec ďalších recenzií naviac. Ahoj!